Strašne to bolo pre mňa ťažké vtedy. Strach, čo keď prehrám, či to zvládnem. Budem sa stále báť, že čo bude. Bola som zápasnička, študentka. Mňa ten šport veľmi naplňal, ale mala som strašne taký vnútorný pocit, že už chcem to dieťa. Najprv som sa strašne zlakla, že či to zvládnem. Ten rozbeh po pôrode bol, zrážka s vlakom. Ten strach určite neodišiel. Pochybuje človek o tom, že dobre robím, že odchádzam od toho dieťaťa. Je extrémne náročné sa premôcť, ísť do toho gymu, vôbec vstať z postele. Vydržím to peklo a potom proste príde tá odmena. Bola som fakt nervózna po tých 2 rokoch a som rada, že to dopadlo takto. Strašne sa teším z tejto výhry. Keď nastúpim do toho zápasu, tak vždy tam cítim, že je nejaké napätie a viem, že to je proste strach z toho, že a čo keď prehrám. Príde ten moment, keď pôjdem do tej klietky, tam proste sa to rozplyne a tam budem už iba ja a prázdna hlava a budem robiť to, čo ma baví najviac. Každý sa bojí niečoho a presne je to len o tom neschovávať sa pred tým a nehovoriť si, že ja sa nebojím ničoho. Sila je v tom prijatí.